Neviem, či existuje lepší príklad pokrytectva. Ruskí umelci nemôžu vystúpiť na Eurovízii, lebo Rusko vedie konvenčný spor na Ukrajine. Ale izraelskí umelci na Eurovízii vystúpiť môžu, však Izrael pácha iba genocídu v Gaze. Lepší príklad dvojitého metra asi ani neexistuje. Prosím vás, kto ešte berie Západ vážne? Hlavne nezabudnite zabezpečiť, aby Eurovíziu vyhrali Ukrajinci a hlavná cena nech je Zelenského Zlatý záchod. Druhí by mali byť hrdinskí Izraelčania, ktorí sa urputne bránia pred zlými palestínskymi ženami a deťmi a vraždia ich v 10 000. Zaspievajme si k tomu na Eurovízii niečo veselé. A tretie miesto by mal povinne získať nejaký transsexuálny migrant, ktorý sa cíti ako progresívny svetoobčan alebo rovno ako vrtuľník či traktor. Čo by bola Eurovízia bez dúhy, banderizmu a sionizmu? Gratulujem, že apolitická Eurovízia puknem od smiechu. Ja som si dnes pripomenul Deň solidarity s palestínskym národom na špeciálnom podujatí v Bratislave spolu s palestínskymi novinármi. Izrael zabíjal v Gaze stovky novinárov a Západ mlčal. Ako vždy. Hlavná vec, že pri Rusoch tu šírili rasistickú nenávisť voči všetkému ruskému, vrátane spevákov, hokejistov a ešte aj ruskej zmrzliny. Keby farizejstvo nadnášalo, Brusel už poletuje niekde pri Neptúne.